Ste skúsená opatrovateľka s výbornou nemčinou, ktorá chce posunúť svoju kariéru do nových výšin? S tým vám vieme pomôcť. V spoločnosti Athena veríme, že skutočná oddanosť si zaslúži výnimočné uznanie. Preto sme hrdí na to, že vám môžeme predstaviť službu Athena Exclusive. Athena Exclusive vám poskytne bezkonkurenčnú kompenzáciu za vašu prácu. Za vaše schopnosti získate zaslúžené uznanie a finančnú odmenu. Nie je to len práca, je to príležitosť na výrazný kariérny postup. Rozvíjajte sa profesionálne a finančne vďaka Athena Exclusive. Možno ešte nie ste pripravení na exkluzívnu ponuku? To je úplne v poriadku. Athena má pre vás stále k dispozícii množstvo príležitostí. Poskytujeme aj menej náročné pozície, ktoré vám pomôžu rozvíjať vaše odborné znalosti a zručnosti. Dosiahnite úroveň, na ktorej sa neuveriteľné zárobky stanú realitou aj pre vás. Urobte ďalší krok vo svojej kariére. Zavolajte nám a dozviete sa, čo všetko vám môžeme ponúknuť. Vaša budúcnosť v oblasti opatrovateľstva sa začína tu.